Čau. V pôvodnom scenári som sa snažil o efekt so slovami, že si v tomto počasí dosť koledujem o nádchu, pretože som ten scenár písal vo februári. No, neviem aká strašná koleda by mi v tých 38 stupňoch, ktoré sme mohli v posledných dňoch zažiť, bola schopná vyčarovať nádchu. Musela by to byť skutočne mocná koleda. Za druhé, táto nádcha je chronická, baby girl, a ľudovo sa jej hovorí alergia. A za tretie, číslo probability toho, aby bola taká fatálna ako tá Lemova, má jedničku za bodkou niekde za horami, za dolami, 0. O čo si ale určite a definitívne koledovať v takom počasí môžem, je nekontrolovateľná strata, ako sa hovorí, of the marbles. A možno i práve s takými fatálnymi následkami ako tá Lemova. Cesty vesmíru sú nevyspytateľné a nekonečne chaotické. Statistika ťažká dřina. Možno v jednej z tých cest sa ptím niekde napríklad v južnom Francúzsku. V kabriolete s hustou sieťou diód a sond pod košelou a tancujem podľa jasných, predom daných krokov pre diváctvo, o ktorom ani nemám istotu, či vôbec existuje. Veď vlastne asi robím čosi podobné práve teraz. Trochu predbieham. Let's bring it back to the start. Nech sa aspoň môžem tváriť a naznačovať čosi ako nejaké koláje štruktúry. Premisa. Lem je uznávaný poľský autor science fiction. V edíciách, ktoré zberám, má publikovaných viacero diel. Najviac prominentne však v Stopách, ale tiež v Labyrinte, Kapke, alebo podľa mojej databázy mu tiež vyšlo pár diel i v Spirále. Obe posledné zmienené edície, Kapka a Spirála, sú za prvé české edície a u mňa sú v povedomí veľmi čerstvo, pretože by som sa do nich chcel ponoriť viac. Naznačujú zaujímavý zberateľský potenciál. Lemovú tvorbu osobne najvýraznejšie však registrujem skrz edíciu Stopy, kde mu totiž vyšla jedna kniha a pretože zo zberateľského hľadiska je pomerne náročný kúsok, cítil som ten zvláštny púl. Stanislav Lem, Eden, Stopy. Vtedy bol hlavným lákadlom fakt, že som videl v tom období dostupnú iba párkrát. V skutočnosti som videl menej ako Baštu civilizácie, ktorá je hypovaná ako tá kniha. A na toto margo by som teda chcel dodať, že si nemyslím, že Bašta civilizácie je tá najzácnejšia kniha zo stôp. Má svoju signifikanciu, ale určite to nie je zberateľský najzložitejší kúsok. Možno i preto, že tie kusy mám tam mať dve. V období začiatkov, kedy som túto moju zberateľskú vec ešte len čerstvo rozvíjal, nemal som čas tie knižky čítať a už vôbec si o nich čokoľvek zisťovať. Spätne, keď nad tým takto premýšľam, tak som z nich teda mal také ako keby zberateľské kartičky, čo je veľmi čarovný pocit. Teraz už čas čítať je, takže ich môžem kľudne všetky načítať a adekvátne okomentovať a takto zakategorizovať. Veď predsa, počas celého toho obdobia kartičkovania som presne vyhľadal toto životné rozpoloženie, z ktorého práve teraz toto tvorím. Ring mena Lem zišiel až dodatočne. A keď som ho prvýkrát počul v podcaste, ktorý sa volal Vortex, pretože podcast už nie je, čo je veľká škoda a chcel som aspoň takto z lásky zmieniť, pretože na neho spomíname v dobrom. Oni tam tohto autora zmieňovali práve v súvislosti s videohrou, ktorá sa mala veľmi inšpirovať dielom Neporaziteľný. Neporaziteľný je asi v češtine. Nepremožiteľný je v češtine, neporaziteľný to asi bude po slovensky. No a ja som sa nechal na veľký prístup, veľkého autora veľmi namotať. A tak som si na základe toho tú knižku záujmom kúpil. No už ten rokúci štos prachu na nej. A môj časový harmonogram by o mne toho asi nenarozprávali veľa pekného. V sume asi niečo along the lines, že som trochu debil. No ale nemyslím si, že by boli jediní, kto si to myslia. Čiže tento kus, moja neprvá, ale prvotina. Vtedy som o Lemovi vedel takmer nič. A teraz viem stále mal, ale trochu viacej ako nič. Vymenujem v rámci sekcie zberateľský aspekt. Lem toho napísal hodne, kompletne, teda konkrétne 26 kníh.
A v edícii Labyrint má publikované iba toto jedno dielo. V pôvodnom poľskom názve Katar dielo vyšlo v roku 1976. Katar sa píše ako počuješ. Je to poľské slovo prenesené z angličtiny zo slovíčka Qatar s dvojitým R. C-A-T-A-R-R-H. Znamená to zápal dýchacích ciest, čo je jeden zo symptómov nádchy. V angličtine sa kniha ale Qatar nevolá a volá sa The Chain of Chance, čo je, si myslím, veľmi adekvátny preklad alebo teda názov v kontexte toho, čo sa v tej knižke píše. U nás v preklade ako Nádcha vyšla táto kratučká knižka o 125 stranách v roku 1979 a vzhľadom na jej petite veľkosť sa dá zvládnuť za pár hodín. Nádcha bola v Labyrinte 76. kusom. Autora si môže divák tipnúť a ilustrátora, s týmto už diváka naťahovať nebudem, bol to Vladislav Restoka. Ten na rováši má rôzne práce, ale z toho, čo som o ňom dokázal dohľadať, tak hlavne sa venoval týmto grafickým úpravám kníh. Keďže to nie je nejaký akademický umelec, je teda problém nájsť nejaký kompletný zoznam, alebo teda index jeho vizuálov, niečo ako web umenia, jednoducho nada. Na databázi kníh však som pozeral jeho index a z toho som si vyvodil, že ešte sa o ňom určite rozprávať a stretávať budeme. Možno časom si na ho vyformujem nejaký špecifickejší názor, ale z tejto obálky som nadšený. Hrozne sa mi páči, extrémne sa mi páči. A nielen teda obálka, ale aj predsázky sú neuveriteľné, chutnučké, no proste tých ilustrácií, alebo teda týchto grafík je tam vlastne veľmi málo. Práve som vlastne ukázal všetky grafiky, ktoré v tejto knihe sú, čo však vôbec nevadí. Nestále potrebujeme všetkého veľa, že jo? Ja týchto kúškov vlastním 2. Prvý som kúpil niekedy v roku 2024, druhý v roku 2026, čo je tento rok. Jednu som kúpil v Balku, kde som v selekcii príliš kontroly nemal. No a druhú som síce obstaral účelne, ale ako sa poznám, tiež to bol určite Balk. Za prvú som dal 30 korún, za druhú som dal 60 centov. Zberateľsky teda náročnosť nulová. Ale zohnať ju v top stave môže byť, si myslím, zaujímavá výzva. Mne tieto 2 kusy, čo ale mám, bohato stačia. Nie sú síce v top stave, ale stav možno budem riešiť neskôr, keď dozbieram všetko. Kníh vyšlo v tomto prvom vydaní neznámo veľa. Údaj o tom zavedený jednoducho nie je. A ja to hrozne nemám rád. Mimochodom, premýšľam, ako by som vedel správne zistiť, koľko vydaní vyšlo pre jednotlivé tituly. Myslím si, že by to bola fajn informácia pre celistvý obrázok, ktorý sa s týmto celým môjim rozprávaním vlastne tak nejak snažím. Fun fact. V češtine sa názov diela preložil ako Ríma. For real. Pripomenulo mi to, ako vtipný mi prišiel súvisejúci preklad, ale v opačnom smere a v trochu inej oblasti. Totiž rímovníku sa po slovensky reálne povie nadchovník. Tieto porovnáčky mi prídu ako bottom of the barrel a nie som fanúšik. Možno práve naopak. Ale existuje zo pár výnimiek a prípadov a tento je jeden z nich a je umiestnený veľmi vysoko. Áno, vlastní mi tento kúsok. Edice Kapka, 50 000 kusov, paperback. Hrozne sa mi páčia tie ilustrácie, hrozne sa mi páči tá celá vizuálna identita tej edície. Ako som spomínal, tejto edícii sa určite budem ďalej a viacej venovať, pretože to úplne žeriem. Urobil som teraz objemnejší nákup a čím teda rozširujem nielen moju zbierku, ale plánujem teda rozšíriť aj môj názor na Lema. Mať ho trochu objemnejší a trochu viac definovaný. Či už český alebo slovenský, týmto dielom sa nachádzame niekde v 3. štvrtine Lemovej diskografie. Iné kúsky, ktoré by mohli diváctvu byť známe, sú napríklad Solaris.
ktorý tu síce so sebou nemám, pretože sa mi ho nepodarilo nájsť za dobrú cenu. Ale Solaris sfilmoval Tarkovský v 70. rokoch. Na Margo, myslím, že už číslo 2. S kamarátmi chodíme na Tarkovského do kina. A vie to byť miestami záhul. A to Solaris bol ešte z tých stráviteľnejších. No, ale stále to nie je z hľadiska náročnosti žiadna rúža pre nevestu. Tých Tarkovských sme videli zatiaľ iba 3. No ale na konci 4-hodinového Rubľova sme už mali všetci dosť. Milujem ARL. A to je ďalšia vec. Milujem ARL, ale come on, guys. Get your fucking shit together. Ten film bol doslova pripravený už režisérom na 2 časti. Doslova sme tam sedeli v tom kine, aby sme videli, ako tam zasvietilo Rubľov časť 2. Ale tomu nepredchádzala žiadna prestávka. Takže tam si 4 hodiny. No, akoby, come on. To je flop do... Proste prečo tam nestrčí tú prestávku do... No, každopádne v AR mi ušlo premietanie zrkadla, bohužel. A to asi mohlo byť najsilnejšie kafe, si myslím, pretože má to byť také snové, zádumčivé. Je to, ak som správne pochopil, sú to myšlienky umierajúceho vojaka. Čisto špekulácia, nevidel som to a napol som zabudol ten perex, ktorý som o tom čítal. Každopádne chcel by som to vidieť, tak snáď sa k tomu čoskoro alebo teda vôbec niekedy dostanem. No a keď Tarkovský nefel hrozným spôsobom s Lemom, tak neviem. Zdajú sa byť dosť podobný v štýle a v kuse, že jo? No a toto je teraz tá časť, kde som ešte needukovaný v scenári. No a v tomto bode tohto scenáru prichádza zlom, kde autor, teda ja, sa informuje a prekvapene dopíšem ďalší paragraf o tom, čo šokujúce som sa o vzťahu Tarkovského a Lema dočítal. No zdá sa, že priateľský vzťah medzi nimi naozaj nevládol. Ale viacej o tom asi skôr v inom videu. Treba vyslovene o tom Solarise, kde to asi bude tematickejšie. Myslím, že nie je viac čo dodať a je čas sa posunúť k príbehu. Takže príbeh a maľba sveta v týchto pár stranách top shit. Top shit. Kulisy toho sveta sú trochu strakaté a pojašené a vlastne len píše takým snovým a rozvláčným spôsobom. Teda aspoň túto knižku. Dúfam, že nezabudem v ďalších recenziách, ktoré sa Lema budú týkať, spomenúť, rozviesť a uviesť toto označenie jeho spôsobu písania na pravú mieru. Bože daj. Tento kúsok má však benefit of doubt byť iný, pretože žáner je blendom sci-fi a krimi. Z čoho krimi je vlastne mimo štandardnú Lemovú paletu. A už ako som sa zmieňoval pri Chandlerovi, krimi naozaj nie je žiaden fine as savoir-faire žáner. Je to vlastne taký bastard žáner. Čiže pre Lema je to taký trochu šokovaný moment na touto obscénnosťou a nemiestnosťou. Ale i napriek tomu dielo dopadlo fantasticky. Je napísané veľmi vnadzne pre mentálne črevá práve takých, ako som ja. A moje mentálne črevá sú trochu pomotáne. No na prvú skúsenosť s Lemom, skvelá skúsenosť s Lemom. A bol to teraz zážitok, veľmi som si to užil. Nie každá prvá skúsenosť musí byť automaticky dobrá. A to nech mi je celý zbor svätých svedkom, že som ich zopár mali traumatizujúcich. Čiže 1 more billion points to Lem. Na internete som narazil na komentár, s ktorým síce zdieľam bod výchozí, ale absolútne nezdieľam bod dochozí. Komentár zněl: Asi jsem četl něco jiného. Mé seznámení s Lemem není ideální. Prvních 30 stran jsem přetrpěl, protože se do té doby nic nedělo. Nuž, v pôvodnej prvej neredigovanej verzii som sa chcel vyjadriť. Doplňam výsmešným bábätkovským skill issue. Na ostro do videa som však chcel povedať niečo miernejšie. No ale keď tam vidím tie pojmy 30 strán, pretrpel, nic se nedělo, trochu sa vo mne znova a niečo stále hýbe.
miernosť naháňam iba s námahou. Ale tak 100 ľudí 100 chutí, že jo? Myslím si, že autora komentáru by pri takom Torkovskom Solarise je. Určite sa nebudem tváriť, že párkrát sa mi nemihol previnilý pocit, alebo pocit toho, že som mimo diaľňa, out of the loop, ako na nejakej prednáške, kde sa vraví už v nejakom zabehnutom kontexte a predpokladá sa znalosť. Ale ja vlastne netuším. Didn't I get the memo? What? Bohužiaľ sa pri čítaní knížiek nedá obzrieť po aule a sledovať mieru zmetenosti tvári spolužiakov. Človek je v tom trochu sám. Asi som si nesplnil nejakú úlohu pred prednáškou. Neprečítal som si niečo, čo sme si mali v rámci prípravy prejsť. No a teraz som stratený. No neprečítal si frajere, neprečítal si. Keby si mal načítaný ten text z obálky, respektíve teda prebalu, vedel by si už od začiatku veľmi dobre, kde sme a o čo ide. Ale ne, ty si musel zvoliť tú náročnejšiu, tú blind playthrough cestu. No ale vlastne táto cesta a celé vlastne mystérium a čarov tej knihy bolo pre mňa tak umocnené práve vďaka tomu, že som si neprečítal tú anotáciu. Čítam ju teraz po dočítaní knihy a ten popis mi príde, že prezrádza trochu veľa. Premýšľam, ako výrazne inak by sa mi táto kniha bola páčila, ako inak by sa trávila a ako veľmi iný zážitok by som mal. Ale tak, čo by bolo, keby bolo. Možno by sa veľa nezmenilo. Možno tak maximálne, že by som tú knižku dočítal o ten kus neskôr, čo by mi trvalo si prečítať teda tú obálku. Kto vie. Typujem, že komentátor, spoluzmetenec, tiež rovnako ako ja, jednoducho zabudol na domáci úkol, nepostrehol, neprečítal si doprovodný text ku knižke. No a tak v tom teda podobným spôsobom lietal spolu so mnou. No ale veď ten dosov úplne jasne vysvetľuje, čo sa na tom začiatku deje. A tak sme teda sedeli v tom celom publiku, my dvaja, na tej prednáške vedľa seba a musel to byť hrozne vtipný pohľad na nás dvoch. Kým on sa rozčiloval, že nechápe, o čom sa točí, ja som síce nechápal rovnako, ale zároveň som sa tak nejak ako tým nechával kochať. Padá obidvaja debilný svojím spôsobom. Avšak toto moje pozorovanie by som nazval všetkým, len jednoducho diametrálne iným ako nepríjemným zážitkom. Až som zabudol, že i knihy môžu mať rôzne vizuály. Že môžu maľovať a vytvárať vnútorné vizuály. Ležal som v tom meditačnom tranze a nechával obrazy prichádzať a odchádzať. Tieto boli z tých viac abstraktných vizuálov, takých pocitových, ako v mlieku. Veľmi zvedavo som vyčkával na každý ďalší krok. A túžil som zistiť, čo sa vlastne deje. Kedy nám autor odhalí, o čo vlastne ide. Mne toto mlčenie vlastne vôbec neprekážalo. Možno naopak. Ten pocit napätia a tajomna, ktoré mi dovoľovalo špekulovať a polemizovať. A asi trochu rozumiem, že to ľahko môže nebyť po chuti. Uznávam, že tiež som mal trochu problémy so začiatkom, pretože je to naozaj napísané neobvyklým spôsobom. Každopádne pocit ťažkopádnosti sa po chvíli či už rozplynul alebo vžil. No a potom sa len tak nejak opakovane rozvláštne vynáral a ponáral a ja s ním až do samotného konca. Dej sa však celý neodohrál len v nejakom takomto psychologickom abstraktnom limbe a veľa sa odohrá i v fyzickej, prudkej akcie. Hlavná postava, ktorá mimochodom nemá meno, takže sa mi nejak ťažko zmysluplne referuje, sa presúva v jednom kuse z miesta na miesto. Myslím si, že tento fyzický pohyb je hrozne dôležitý a je nedelnou súčasťou rozvoja príbehovej linky BD. No ale tento fyzický spad dáva nejakým spôsobom do pochodu ten psychický a ten dáva potom spätne do pochybu ten fyzický. No ale ten psychický stav u každého prípadu v sérii vražd zohráva jednu z hlavných rôl. Totiž v každej je veľmi ťažko vysvetliteľný a nejakým spôsobom nie je úplne jasný vyšetrovateľom. Myslím si, že toľko prezradiť môžem. Lemov svet s jeho hlavnou postavičkou v ňom je zvláštnou, nejakým spôsobom pritiahnutou za vlasy, barevnou, vlastne až strakatou a trochu tou takou nonšalantnou groteskou. Je to nejaká alternatívna história z roku 1975, čo je vlastne
rok predtým, ako vyšla tá knižka. Takže reálne, keď písal tú knihu, tak použil ten rok, v ktorom tú knihu písal. No a táto história roku 1975 sa nejakým spôsobom zmieta vo svetových konfliktoch a absolútnom geopolitickom búgelu, ktoré sa až nepríjemne nepodobá tej našej prítomnosti. Jediná drobná nádej a priestor na dýchanie, ktorý sme si vytvorili, je miera terorizmu, ktorá v Lemovom poviedkovom obraze sveta je oveľa kritickejšia. A i v deji sa s týmto terorizmom konkrétne stretneme. Vlastne ocitneme priamo v ňom. Inak, páči sa mi, ako Lem opisuje svet iba tak akoby mimochodom, len tak na margo. Iba takými náznakmi a vlastne nepriamo. Ten svet je podľa mňa úžasne zaujímavý, ale nijak detálne nie je rozvedený a nezasvedcuje čitateľa, teda autor. Čo by ma asi malo hnevať, ale mne sa to z nejakého dôvodu hrozne páči. No, ako som vravel, typek nefelis tak na strome s nekonečnými úvahami o živote, Bohu a sexe. Po tom abstraktnom úvode je vlastne tá akčná časť hrozným vyslobodením. To konečne niečomu rozumieš. Je to úľava, že si fakt babylonsky nezabudol ten jazyk. Hlavná postava je tento príjemný chlapík, Američan, ktorý mal našliapnuté na ceste na let na Mars. No ale zvolili niekoho iného a mladšieho. A on sa teda nikdy nikam mimo obežnú dráhu nedostal. Výcvik a zápal však človeku zobrať ťažko. A on stále v sebe prechováva a nosí tento sen o Marse. Už ho nemôže síce naháňať, ale básnickej duši sa ťažko odtrhnúť. Do jeho maléru, pre nás však ale veľmi príjemnej a vzrušujúcej podívanej, sa dostal svojim zaumienením, že nechce skončiť ako jeho kolega. Na toho si stále spomenie, keď asi bude jednoduchšie, keď prečítam úryvok. Jeden z mých kolegů se stal šéfem distribuce piva na Floridě. Když beru do ruky plechovku piva, vidím ho v duchu, jak vchází do liftu v andělsky bílém skafandru. A tak jsem radši skočil po hlavě do téhle aféry, abych nedopadl jako on. Milostný vzťah s vesmírom a všetkým za sa s odznakom zobrať nedá a ani nejak vyoperovať. Celkovo na knižku a zážitok si nespomínam vo veľmi dobrom a hodnotím ju veľmi pozitívne. Zradzujem ju totiž do kategórie rád by som to zažil znova prvýkrát. Výsostná to kategória. Nech je k pochvále slúži i fakt, že aj napriek tomu, že je to už chvíľa, čo som čítal, v mysli mám stále veľmi živé obrazy z jej deja. Príjemná farebná spomienka. Úprimne neviem, čo so záverom tejto recenzie. Nemám nejakú hrozne profound úvahu. Svet je nekonečne komplexný, až tak, že je vlastne prostý. A v tejto prostosti je nekonečne komplexný. Veci v ňom sa dejú a dejú sa i za bizarných probabilit, alebo teda astronomických probabilit, čo je veľmi obľúbený pojem v knihe. V sumári ide o krátky, trochu čudný, ale úderný a efektívny kúsok. Trochu čudne sa trávi a je to taká neštandardná kuzín. Pôžitok z neho je veľmi špecifický, ale svojím rozsahom o to viac príjemný a vlastne cost effective. Na akejkoľvek strane otvorím knižku, okamžite ma to stiahne späť dnu a začítam sa. Ja osobne, čo sa týka vkusu a chuti, sa definitívne radím do kategórie pojmu neštandardná kuzín. Som veľkým fanúšikom. Určite by som odporúčil čitateľovi, ktorý má rád také trochu snielkovské, na hrane a nejasné diela, ale stále hmatateľne a nohami na zemi. Alebo má rád dobrú dávku zvláštneho druhu irónie, absurdizmu a či cynizmu. Myslím, že kúsok môžem odporúčiť. Kľúčové slova. Ironické, trochu temné, trochu dystopické, trochu absurdné. Snivé, veľmi snivé. A zároveň tak matematicky exaktné. V závere by som rád zmienil moju obavu, že z ponuky Labyrintu veľmi nevyberavo vyberám tie najlepšie kúsky a hrozne si ich pochvaľujem a krochkám a potom veľmi tvrdo narazím. Keď vyťahnem niečo priemerné, možno až príšerné, až sa to teda raz stane. A že zistím, že možno v tej edícii je iba pár dobrých kúskov a ja som poslednými 2 kúskami, ktoré som recenzoval, vyčerpal polovicu z nich. Toho sa veľmi bojím a dúfam, že sa to nestane. Aj keď už som zažil niečo podobné,
Tak napríklad, čítal som Hviezdičkové kimono. A o tom, keď premýšľam, ako ho poňať na recenziu, premýšľam, či vôbec. Knižka mi veľmi pochutí nebola, no vlastne popravde, no dosť mi nechutila. A z toho mála, čo mám napísané, sa to zdá skôr ako hate post, než nejaká konštruktívna recenzia. No ide o jednoducho dva nezrovnateľné kúsky. O detskú naivnú rozprávku, ktorá sa tvári ako detektívka na jednej strane, v porovnaní s týmto tajomným, vlastne až trochu mystikálnym a bolestivo život ironickým príbehom. To je proste fucking... Porovnaj 50 Cal s fucking Kapsulikovkou. Keby to sa nedá. Nedá. Ja nedokážu nebyť sám sebou. Nedokážu. Nepochopiteľné a zdanlivo nesúvislé udalosti môžu viesť k monumentálnym následkom. Čo mi pripomína, že ja som dneska zabudol zobrať Cezeru. No ešte, že nemusím brať Plimazín. To by som dopadol. No a keď nie ja, tak niekto iný. Nejaká guľka na tej strelnici musí trafiť do terča.